Čaute, moje meno je Maťo a vítam vás zase pri pokračovaní na hru Prince of Persia Warrior Within. Takže v minulej časti sme si začali túto perfektnú sériu a dneska v nej pokračujeme. V minulej časti som vám vravil, že budeme pokračovať s tým, že pôjdeme na rovno prvý boss fight, takže ideme na to rovno. No, nejaký démon. Viem čo to je, ale nebudem spoilovať, takže ľúbim vás. No, henta štetka čierna. Tu bude nejaká metalistka. No, no, rád ti pomôžem. Nepriateľ môjho nepriateľa je môj priateľ. Áno, tak sa to hovorí. Nechajú. Áno, máme nevyriadené účty. Nevyřízené účty. Tak. A ideme. Time for this. Tak, a ideme ju ubiť. Oh shit, dobre, takže... Počkaj, dole má životy zase. Do prdele, tá kope. Chytaj, do poha, kde som to hodil. Stoj. O. Aha. Takže... Určite bude chyba v tom, že som ju nestihol zachrániť. To som čurak, že? Dobre, takže musím si dávať pozor, aby ma neodkopla. Dobre. Nevedel som, že to bude hneď takéto za začiatku ťažké, ale ideme na to. Dá sa pretočiť? Áno, dá sa, výborne. Toto je také pretočenie rýchle. Dobre, a ideme. Chytaj. Tak, a ideme. Teraz sa len treba snažiť. Tak, dobre. Dobre. A celkom jej idú životy dole, dobre. Naser si. You'll have to do better than that. Haha, naser si. Dobre, klikáme, musíme klikať zase, už vieme. Tak, dobre. Taká perfektná muzička tu zase hra. Dobre, zase mačkať. Také... Ne. Dobre, vyzerá to zatiaľ ľahko. Ups, poď sem, baby. No čo, hej, na zadočík si klopeš. Do prdele, ne, vrať sa. Stoj, ty štetka. No poď. Ja pier dole, ty svine. Drp, no. Try again. No poď. Dobre, a posledná rana. Poď sem. Počkaj si. Dobre. Drž sa, svine. Čakaj, musím s tebou hovoriť. Čo chceš? Chcem sa stretnúť s cisárovnou. Potom preložím. Today is a very important day. She cannot be disturbed. I don't think you understand how important this is. Don't you know? You cannot change your Nemôžem zmeniť svoj osud. Podstata tejto hry. You cannot change your fate. Was she speaking to me? How could she know my mission? Aha. Oj. Watch out! Uhni ty štetka hnusná tlsta. Stay there. I will find my way to you. Dnes sa k tebe dostanem. No, Prince.
Odíď stade to a nikdy sa nevrať. Císarovna nemá žiadnu lásku pre mužov na, tu, na tomto svete. Aha, ona ťa zabije? Počkaj, ja dále som nestiel prečítať. Dobre, takže rozprávali sme sa o tom, že sa chcem stretnúť s císarovnou, lenže ona povedala, že císarovna nemôže byť vyrušená a ona, že čo si myslí, že kto si? Ja, že som princ Perzie, princ of Perža, jasné. Dastan, inak povedané AKA, viete, pretože vo filme sa volá Dastan, tak mám pocit, že aj tu sa volá, lenže tu ho volajú len princ of Perža. Takže tak. Dobre. To je asi všetko na, na také. Dobre, takže tuto máme hneď prvý secret, takže ideme si preň. Dobre, toto sú secrety na health upgrade. Takže budeme zbierať health upgrady a sú tu dva konce. Bez health upgradeov a s health upgradeami. Takže tak. Takže, ale my budeme mať hlavný... Dobre, naspäť. My budeme mať hlavný koniec s health upgradeami, pretože ten je lepší. Ten je... taký skôr akože, jak to poviem, hento, že by mal byť. Ups, FPS drop, ups, dobre, už sme pohode, tak. Life upgrade. Nie health, ale life dokonca. As the health bar increases, the prince becomes stronger. Čiže, jak väčší bude hento, ten life bar, health bar, teraz tam je, tak tým bude princ silnejší. Normálne som sa to napíchaný, wow. Takže vidíte, že už máme hento. V ľavo hore máme už väčší hento, ten health bar, dobre. Neviem, life bar, to je jedno, budem to volať ako ja chcem. No dobre, trochu bug. Ináč, natáčam s otvorenou caseou, čiže mám otvorený počítač, caseu mám preč, kryt na caseu, tak, na bedňu, tak. Alebo ten procesor nesia chladiť, tak proste musím mať otvorený ten počítač, lebo toto teplo, to je nenormálne. Tie počítače to fakt nestíhajú. Dobre, tak teraz ideme tam, kde máme ísť. Dobre. Tak, doprava, pokiaľ viem. Toto video nebude zase také dlhé, jak by malo byť. Takže dúfam, že vám to vadiť nebude. No. Lebo budem musieť ísť na záhradu pomáhať, viete ako. A tak, otočka, výborne, drž sa, chyť sa a tak. Rope tutorial, ja už si to pamätám nejako. Dobre, a teraz čo, teraz musím dať space, release, ok, takto, dobre, dobre, zasa nezdrb. Tak, a teraz. Dobre. Tak. Je, dobre. Napijeme sa, dáme si save. No. Dobre, máme saveík a ideme ďalej. Hej. Dobre, ja som sa bugol trochu. Ale to je pohode, tak ideme ďalej. Dobre. Tačkať, tak dole, hop. tak nie. Dobre, kľud. Tak. Dobre, teraz je to fajn, takže. Tam je znak Prince of Perži, vidíte, teraz to je akože tejto dvojky. Neviem. Prečo? Dobre. Takže, mám tu niekde úlohu, akože... No, tu máme mapu. Reach the hourglass... Hourglass, nie hourglass. Bože, tam je angličtina, kurva. Je to hourglass, chamber, past. Čiže past. Minulosť, čiže áno, jak som vravil, toto je minulosť, sa mi zdá, no. A tuto máme teda nejakú tú trapnejšiu mapku, ktorá mi nám pomôže veľké hovno. Pretože ja som ju v živote nikdy neotváral, keď som hral. Možno raz, dvakrát. Haha, dobre, takže mapu vám môžem ukazovať postupne niekedy, že ak to bude sa objavovať a tak. Tak. Dobre. Ja už by som chcel akože nový meč. Teraz neviem, kedy bude a aký bude. Teraz neviem si spomenúť. Počkaj, takže. Počkaj, papa. Ináč tie tieňe sú nejako nahovno spravené, pretože to mám na stredných detailoch. Ale aspoň niečo, že? No, dobre. Aspoň, že tieňe sú, nie že by neboli pre Boha, to by, jak by vyzeralo táto hra, nikoho by nebavilo. Väčšinu ľudí aj tak ide o grafiku, ale mne ide o príbeh tejto hry, pretože inak by som to asi nehral. Jak sa mám?
C-čkom, aha, dobre. Ha, nevedel som, ak mám dropnúť. Prečo hovorím dropnúť, keď sa tomu... Dobre. Počkať, ja som vedel inak. Dobre, tak asi ne. Ne, kurva! To je hrozné toto lezenie po stenách. Dobre, dobre. Jeba... Aha, vydarilo sa. Dobre. Tak, tuto je čo? Aha, okej. Okay. O, seru štetky! Oh, shit. Hej, kľud. Čo? Né, do... Boha! To čo je, Chris? Heinous. Exquisite. I commend you. Počkať, dobre, tak teraz. A takto si ich budem dávať, aha. Dobre. Tak, a teraz takto. Dobre. OK, dobre, ideme ďalej. Možno by som ešte trochu znížil zvuk, ale to je v pohode. Jaj, milujem túto hudbu. Najlepšia hra s najlepšími soundtrackmi, ľudia. Není lepšia hra, není lepšia hra, kde sú lepšie soundtracky. Není. Není. Proste není. Hociaká hra, ktorá vyšla, ktorá bola v živote, ani moja obľúbená hra God of War nemá také dobré soundtracky ako toto. To je dobré. To je Matroš. Dobre, dobre. Stačilo by hento pichanie do seba. Oh, damn, nigga. Neviem, nemal by som hovoriť nigga. Dobre, dobre. Ježiš, poď, ježiš, skoro ma to zosekalo, dobre. Dobre, tak, ideme ďalej. No, oh shit, tu máme niečo. Počkaj, tam som už skoro skočil, len som sa uvedomil. Tam vybehajú hentie, hodziny, brilanty, retiasky a zlaté zuby. Dobre, takže. Je to taký parkour, no proste, je to dobrodružná hra, takže... Takže tak. Dobre. Takže. Aha. Dáme save? Jasné, že dáme. 12 minút a 20 sekúnd máme natočených. Aha, ešte 15 minút, prosím. Čo ti drbe, ty si riadne smedný, kámo. Celú hru žije len na tom, že nejedol ani kúsok prachu. Aha, dobre. Takže musíme aktivovať tieto chujoviny. Dobre, takže už dve máme. A musíte ich zoradiť podľa... Aha, dobre. Podľa toho, jak zasvietia, čiže podľa poradia, no. Do pič! Za som to tak zledal, dobre, takže takto a teraz už viem ako, takže ježiš, čo ma s tými stenami, Kristaň? Ježiš, nemrdaj tú stenu! No, máme, dobre. Ty kokos. No, čo máme teraz? Eye of the storm. This power slows down time for everything except you. You gain a speed advantage for a few seconds. Tap air to turn it on and tap air again to turn it off. OK, takže máme spomalovanie. Na toto som čakal. I have been waited for this far too long. Good. I seem to be back in the present. Teraz. At least I know how these portals work. Dobre, takže vyzerá to, povedal, citujem, pokúsim sa. Že vyzerá to, že sme späť v súčasnosti, aspoň viem, že ak tieto portály, neviem, ak sa to skloňuje, pretože moja slovenčina je blbá a mám z nej štvorku teraz na konci roka, ale nikoho nezajíma to, dobre. Dobre. Dúfam, že ma babka nepočula, alebo mama. Á, žijem. Dobre. Time power tutorial, tap air to slow down time. Jasné. Aha, tak teraz musím... R-ko iba, tap. Tak nie, počkať. Dobre, tak, a môžeme. Tak toto je spomalovanie času, ľudze. Hello guys. Do boha.
Zbytočne som vasejn tanky vyminul. Oh, miláčik, môj Serus, mohol by teba som dlho nevidel. Ježiš, baranie rohy, ježiš. To je Dahaka, ľudia. To je Dahaka. To je ten, čo som vám o ňom vyprával. Môj frajer. Princov frajer skôr. Neviem, čo s ním je, prečo ma naháňa vôbec. On je, neviem. On je niečo asi, neviem, či je z jednotky alebo niečo. Nikdy som ju nedohral, tak neviem proste. Asi je z jednotky a že ma prenásleduje kvôli tomu, že som otvoril tie písky času, neviem. Takže neviem vôbec, ale viem, že ma len naháňa a my sa milujeme. To je Gogo a Špeky. Dobre, ideme. Dobre. Hop, jump. OK. Tak, sem, áno, sem, dobre. Je to trochu rozburané, takže orientačný zmysel mi ešte funguje na toto, pretože si trochu z toho pamätám, nie moc, ale trochu, hej. No, o, nepadne hlavne, takže sem. Počkaj, teraz sem tam, že? A vyzerá to tak. To nedoskočím, či doskočím? A? Oh! Destroy Behold your future! Behold your future! Death! Ty suka, zase na mňa skočila. Do prčíc. Počkať, počkať. Né, bože. Aj na toto dávaj slow motion, to fakt. Ona mi to vždy zasekne do toho armoru. Serem na teba. Počkať. No, dobre, máme ho. Haha, ani sa nepohla, debilná krava. Aj, až. Chod do riti. Haha! She fell. There's so much pleasure in... Ne, do prdele. Aha, bak. Ježiš, že už môžem ju sekať, ty kokos, už som bol šťastný. Dobre, ideme ďalej, serem na to, lebo dlho to trvá. Flee while it's still an option, fool. Štekajúci psi zasratí. Neštekaj! Psi mi štekajú vonku, do boha. Anus. Aký anus, Kristus? Ideme ďalej. Dobre, toto si pamätám. Dobre. Vonku mi šťakajú psi, pokiaľ ich budete počuť, čo? Pochybujem trochu, ale možno hej, lebo ich počujem cez tú hudbu zasratú. To nemyslia vážne. Počujete ich? No. Skurvený psi, hnusný. Ja nemám do toho dvere. Dobre, už mám. OK, pokračujeme ďalej. Dobre. Tak, napijeme sa, pekne. We need to drink, Prince. We need to drink. Ale nie... Sa z toho pije, ty kokos. Oni mu tam niečo dali, ty kokos. A my nevieme, čo to je, ale on toho pije plnú riť. Ty kokos. Tak, ideme ďalej. Dahaka. It has found me here. Dahaka ma tu našiel. A ide si pre nás. Aha. Dokáže sa portovať. Takže pozor na to. Ježiš, toto hudbu kurva milujem. Please, nech to dlho trvá. I stand alone, stand alone. Oh. Ježiš, toto je hudba Krista. Kľudne si ju nájdete na YouTube, doserete sa. God, Smask, I Stand Alone. Dúfam, že ich poznáte. Neotáčaj sa, ty skurvy, si nemáš právo. God, Smask, I Stand Alone. Proste dajte si I Stand Alone a máte. Pre tých, ktorí nevedia, ak sa to píše. Proste, ja som to počúval, jak mali, jak besný, ty kokos. Jak my sme mali... Počúvajte, ja som mal takú veľkú telku, doteraz ju máme niekde, neviem, mám ju za sebou vlastne. A proste, to sú také repráky, také jeby sú na tom, že keď to pustím, no tak dovi dopo. Jaj!
keď som to púšťal, keď som bol malý na celý dom. Susedia, vypni to na Boha! Ale však, ja som ich mal vrdiť jak inak. Pretože ja som si išiel svoje. To sú, aj milé svoje detstvo. Dobre, stačilo by uchylnostiem. Počkaj, hentú sekeru nechcem, zoberiem si túto. Čo je tady dobrého? Tieto som nemal rád, ale zoberiem. Tak, dobre. A zase ideme hentam. Zase. Dobre, to nevadí. 20 minút natočených, ale ešte 10 minút dáme, jasné. Dobre, to sme dali, lebo som pán. Inak, mohol som toto natáčať aj vo Full HD, ale načo keď... Neviem, hento video, čo som prvý natočil diel, tak malo 500 MB iba, čiže... Do prdele, zas ma naháňa, čiže... Tieto videá, hento, čo budem natáčať, nebudú tak mať, tak veľa mať. Tých hento, čiže... Budú sa ľahko dávať na YouTube. Oh. Čo to je? Nemôže prejsť cez vodu. It's certain to come handy, čo? Či čo to bolo? Počkaj, tu už máme aktivované. Dobre, takže aktivujeme portál. No, vlastne máme aktivovaný len. Len si ho dá, len pôjdeme do minulosti. Tak, a ideme. A ideme ďalej. Niečo mi povieš, princ? I have managed to lose the Dahaka. For now. Best I stay alert. It will return. It always does. Mhm. Čiže utekol som Dahakovi, ale on sa vráti. Vždy sa vráti. Pozrite, o koľkej to natáčam. Je 18:04 a hneď to natáčam 18:00. Teraz je 18:04, jasné. Dobre, ideme ďalej a za chvíľku, pokiaľ si pamätám, tak... Ešte raz tak by sme mali takto prejsť a mali by sme mať ďalší health upgrade. Haha. Dobre, zase tieto chujoviny, takže ideme. Dúfam, že chodím do... Počkaj, kam musím ísť? Reach the hourglass chamber. Áno, dobre, takže viem, chamber. Tak dúfam, že tu už nebudú tipci. Oh, serus môj. Čo je toto za príšerku? Wow, metriskisky. To je parchant, skoro nás zabil. Dobre, tu máme nejaký meč. Zoberieme. O, meč, daj, ten mám rád. Keď, počkať, neviem či to ide. Nejde. A keď podržím? A, ide, dobre. Čiže keď podržíte ľavé tlačítko na myši, tak by ste mali mať akože taký heavy, veľmi heavy atak, ale to nejde ešte, pretože nemáme meč, ale teraz máme hento, tento meč, a keď držím Ečko, tak dám toto. Tento heavy atak. Takže môžeme použiť. Lenže to, pokiaľ si pamätám, tak hento by nám malo zničiť zbraň na hentu jednu ránu. Nevadí. Dobre, hento ten poklad už mám, čiže Earthwork. Dobre, tak ja len dúfam, že sa nezdrbiem, pretože u mňa je to normálne. Dal by som takú pol hodinu zase, nedal by som 37 minút, ako som dal minule. Pričom už by som to zvládol. Dobre, takže musíme ísť sem. Dobre, v pohode, kill. Prečo som povedal kill alebo kill? Ja neviem, dobre, takže ideme teraz sem. Tak, jej, takže toto bolo na začiatku, jak si pamätáte, keď sme išli zabiť toho debiláka, čo bol tuto. Čo bolo prvej, tá vrania svina, svinia. Destroy him! OK, počkať. Next! Chytaj! Ty si čurák. Dobre. Pomalenie času a ideme. Dobre, mal by som stále hovoriť, lebo je to let's play, ja viem, ale niekedy sa tak zažerem do tej hry, proste ten princov zadok, to je proste... DDS, dobre, takže máme ďalší tu health upgrade, takže ideme si preň. Ja viem, kde sú všetky, takže... No, tak nejak. Dobre, hop. O, dvojitý shit, dobre. A už sa blížime... Do prdele! Dobre, aspoň, že tu máme health upgrade, čiže... Pohode. Zničenie života. Tak,
No poď, daj to do mňa. Niečo nový, nejaký nový nadpis. Health upgrade, SDS, áno, dobre, takže stále to isté budeme mať, okej. Okay. Chuj. Prach mám na monitore, všade. Dobre, tak ideme ďalej. Jo, už sa nám to zväčšuje, už sa nám zväčšuje život. Dobre. Daháka, daháka, tá svinia proste leze mi cez hlavu, môj priateľ, ty kokos. Priateľ daháka. A, ďalší pokladis, daj. Dobre. Dobre, tak ideme ďalej. Dobre. Tak, teraz sem, že? Áno. Oh shit. No pr... Ja pier dole, ty svine. Do boha, daj, napísa. Okej, okay, tak. Asi ideme ďalej, že? Ja budem stále saveovať, pokiaľ uvidím save, pretože kebyže mi náhodou tá hra crashne, čiže poznáte Ubisoft, haha. Poď sem. Just let your own shadow prince. Neplachti mi tu, poď sem. Daj, dík. Wow, ten hrad vyzerá celkom fajn, že? Bad pixels. Help me with this! Help me with this! Chytaj. Dobre, ideme. Tomu RT zvuky musím nejak znižiť, pretože keď zeberiem ten písek, tak trochu to hento, že ide oddrbať sluchatka, aspoň tak mne, no. Dobre, 27 minút natočených, ty kokos, ale ja chcem ešte ísť natočiť. Viete čo, ja musím ísť potom hneď ešte natočiť. Ja viem, že musím ísť proste preč, ale ja som z tejto hry. Ty šulín hnusný, ja ti dám, teraz budem mačkať C-čko a dodrbem ťa. How is this possible? Don't ask me. Dobre, ideme. Takže... Auguleva, stále tam je ten quest, okej. Okay. Stále tipci. No, čo tu máme? No. Á, hento je otvorené, vtedy to bolo zatvorené. Pokiaľ si pamätáte, jasné, že? Tak, ideme ďalej. Čo? On je ten, ktorého chce císarov na mŕtvého? To som nevedel, prečo. Dobre, tak daj a ideme ďalej. Dobre. Tak, ideme... Sem. Sejvnem. Ja som vedel, že budem sejvovať, tak budem sejvovať. Pokúsim sa aspoň to dodržať. Boha, prečo musí chlastať vždy? Dobre. Oh, ok, takže toto dúfam, že nebude health upgrade. Nie, nemal by. Šajze. Dobre. Tak prejdeme easy peasy. No, squeezy. Dobre. Chill. Dobre, ešte tak. Stačí a ideme teraz. Dobre. No. 29 minút natočených skoro. Ešte 5, 4, 3, 2, 1. A 29 minút. No aspoň ja to tak mám, pretože ja tu mám stopky. Dúfam, že sú dobré podľa videa. Tak. Ja si proste ešte niečo pamätám, pokiaľ sa budete čudovať, že... Tak proste pamätám si, že čo tu ako je, takže niečo iba. This is a dangerous place. You should not have come back. I don't have the luxury. I must see the Empress. Impossible. My mission. It is very urgent. I must see her. You don't understand. When the last grain falls from this hourglass, the Empress will create the sands of time,
No business of yours could be more important than that. I have come to stop the Empress from creating the Sands. Then yours is a fool's errand. The creation of the Sands was foretold in the timeline. It cannot be stopped. I just saved your life. Twice. All I'm asking for is some information. Tell me where the Sands will be created. In there. But the room has been sealed. You cannot enter. There must be a way. Ha! You'd have to undo the very fortifications of the castle. An impossible task. When a man is faced with his own death, he finds the impossible less of a barrier. Tell me how. Very well. The gate is controlled by an elaborate clockwork system located inside the mechanical tower. Even assuming you can reach the device and activate it, the machine still needs power. As water passes through the moat, the machine will receive power. But first, you'll have to fill the moat from the supply in the garden tower. Activate both towers, and the door will open. You'll need this. It's more than just a weapon. It also serves to activate a system of bridges which will grant you access to the other towers. It won't make a difference, though. Чего? Дальше не идет звук. Hey. Thanks for the advice. Дик за раду. Добре, takže dáme si rekapituláciu aspoň nejakú. Takže... Nový meč máme. You gain Serpent Sword. This very special sword serves as a key and lets you perform a more powerful combo. More powerful combo! Yeah! Máme nový meč, konečne. Dobre, takže... Wow, takže vravila, že nemali sme sa vracať, pretože je to veľmi nebezpečné miesto, ale ja som jej vravil, že potrebujem vidieť Císarovnu, že je to nemožné. Proste prišli sme je povedať, alebo prišli sme donútiť Císarovnu, neviem, to už neviem, aby prestala, alebo prestalo sa vyrábať toto, tieto piesky času a neviem čo. A že piesky, kde budú tie piesky vyrobené? Piesky budú vyrobené hentam v tých dverách, čo sú hore, čo si môžete všimnúť, počkaj, ja vám ukážem, takto first person. Takže hentam hore, čo sú tie dvere, neviem, prečo tam nejdem a... To je také, že tie dvere sa nedajú otvoriť, že sú zapečatené alebo niečo, čiže budeme ich musieť otvoriť z jednej hradnej veže a potom ešte z druhej hradnej veže. Takže to bude naša ďalšia úloha. Dobre, takže tu máme hneď poklad. Dobre, vidíte, ak viem angličtinu? Ha, ten bol dobrý. Ja viem, som sa aj pridebaný. Pokiaľ sa čudujete, čo je toto tu dole... Sorry. Tak toto sú tie health upgrady. A keď budeme mať všetky health upgrady, tak sem vybehne niečo tajné. Niečo veľmi tajné, tuto sa objaví a bude to len a len naše. Prosím, nespoľujte si to. Prosím, nie. Bude to veľmi, ale veľmi super vec. Dobre, máme 33 minút natočený. Bože, ja som nechcel tak dlho točiť. Čo? Prečo máme toto? No nevadí. Tak, ideme ďalej. Dobre. Ja to pre dneska ukončím a asi idem radšej natočiť aj druhú časť. Lenže budem mi musieť najskôr vyrenderovať, aby sa mi uvoľnilo miesto na disku. A upraviť trochu, jasné, možno. Ha. Dobre, tak dík za pozretie tohto videa, zase bolo trochu polhodinové a viac, small dokonca. Dobre, tak dík za pozretie ešte raz. Ak sa mi dopáčilo, nezabudnite dať like, koment, odber, poprípade to zdieľate na thajskom buku alebo fuckbuku, to je jedno, to je to isté. Dík za pozretie ešte raz, do tretice, všetko dobré, tuto... sa volá, že Kailina, keby dačo. Ja viem, že hento, ešte sa to nehovorilo v tejto hre, ale typka sa volá, že Kailina. Ona nám to povie v budúcej časti. Dobre. Tak možno budúcej, neviem. Dobre. Tak sa zatiaľ majte a čaute.